Takže ľudia, máme na srdce 13 u ďalšieho vlogu. Dneska som v Chorvátsku. A ako som vám hovoril, že niečo natočím, tak toto je. Natočím vám more a veci okolo neho a tak. Takže proste teraz idem k moru a proste vám to natočím. Lebo prakticky... Fúha. Teraz som bol v mori, pred chvíľou mám ešte aj kus mokré vlasy. Práve som sa v mori aj porezal. Čakať. Neviem, či to je vidieť. A tak. Takže... Máme ešte niečo natočím, keď budem v tom. Keď budem niečo kupovať do obchodu a tak. Takže zatiaľ sa uvidíme až potom. Takže... Čus zatiaľ. Walk, little walk, small talk, big thoughts. Gonna tell them all just what I want. That street, 2 streets, I see you and me hanging on the empty swings. Down high, low, don't worry, my eyes are closed. I'm the Superman and it's my show. 1 shoe, 2, gonna kick with my new shoes. I'm gonna kick until I need new shoes. All those hipsters, I want them. I said don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. I said don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. I said don't stop. Takže čus ľudia, nahráva to? Áno, nahráva to. Som späť po strihu. Začína v Chorvátsku pršať. Preto mám to tričko aj. Ináč by som si ho vôbec nedal. Teraz ani prakticky neviem, kde som. Aj v Ínsku zvyššie. Taká kratka. Neviem, ostaneme tu, lebo tu proste nikto nechodí. A tu je napísané... nič, nie je napísané, okej. Takže asi tak, teraz chvíľku tu budem a potom pôjdem naspäť. Lebo chcel sa vám len takto ohlásiť, že proste bol som v mori, videli ste zábery z mora, čo bolo úplne mega. Lebo ako som si tam čvachtal nohy, tak bol jeden problém. Že proste môj dedo prišiel a ma drgol do vody. Takže preto bol ten strih, ja som mal v pláne, že ako natočím ešte z mora. Ale neviem, ako sa mi podarilo, že som vyviedol mobil za seba a babka to chytila. Lebo hodil som ho do fakt strašnej diaľky. Fú, takže som bol rád, že proste, že sa mu nič nestalo a proste to vystrihnem z videa, takže to neuvidíte. Tak, teraz práve pozriem, že niekto náhodou nejde. Ale keď sa teraz tak započujete na chvíľku, tak aj budete počuť, ako prší. Neviem, či počujete tak proste kvapka len. A tak, takže more je fakt super. Práve teraz pôjdeme do mesta, niečo kúpiť. Potom pôjdem asi na hotel, z hotela vám nič nemôžem natočiť kvôli tomu, že neviem, či mi vydrží baterka, na hoteli to chcem vyrendrovať. A nabíjačku som zobral, nebojte sa, mám ju. Len stal sa jeden problém, lebo vodič povedal, že si môžeme nabíjať ako veci, že proste on tam má zástrčky. No tak dvaja sme si zobrali, ja a ešte jedna si tam zobrala, som si teta, alebo pani, neviem, si zobrala. A ja, jak som rýchle išiel dole a som vstúpil na to, čo sa ako, na ten, no, čo sa štúra. Teraz to
vysnel kus divne, ale OK, hashtag. Proste tam, kde treba dať tú nabíjačku, aby to nabíjalo. A proste ja som na to omylom vstúpil a sa to pokrivilo. Takže mám teraz 20% možno baterky, takže budem si to šetriť na vyrendrovanie videa na YouTube a potom uvidím ako... Mám sa pýtať, že ako chceš vyrendrovať video, keď nemáš ako ten kabel. Ja viem, nemám ten kabel, ale ja si to proste neprepošlem, ale nejako skúsim si požičať proste nejaký ten kabel od nejakých susedov alebo sme tam, na izbe sme traja, ja, babka, dedo. Ja mám sám izbu, proste sú izby a proste tu je taká stena medzi nimi, tam dedo, babka a ak otvoríte dvere, tak mám všetko ja sám. Takže asi tak. Potom by som ešte chcel povedať, že som naozaj v Chorvátsku, nie je to žiadne platno ani nič. Lebo proste to čvachanie v mori, proste to bolo úplne super. Takže pôjdeme pomaličky naspäť, lebo fúha, už mi to byť aj hroza. Už tak pomaličky prestalo píšať, fuj, hovno tu je. Proste to predávajú, že pizza! V Chorvátsku pizzu nejdete, pozerajte. Ja vám to predložím. Tak nepredložím, lebo sa to dá ako nedá. Ale, no, teraz máte. Proste pizza zdarma. Som to nejde dať naspäť. Ups. OK. Teraz mám takto, dám na schvál záber, aby ste proste videli, lebo chcem to dať na menšie a seklo sa to. Naozaj sa to seklo, takže záber pizza. Ty už nie je seknuté. A práve teraz idem k moru ešte. A ideme nakupovať, na nakupy ešte niečo na jedenie, na pitie. Skúšam si nejaký energeťák, keďže chcem byť dneska hore. Tým pádom, že chcem byť ešte na počítači. Je tam Wi-Fi a proste heslo od toho Wi-Fi možno vidieť dvaja. Ja proste, oni povedali, že tam majú heslo, že či Wi-Fi je zdarma, ale proste keď sa tam pripojíte, tak musíte zadať to heslo. A proste ja som sa spýtal a ona tam začala šepkať a že mi nemá dávať hesla a to heslo bolo tak, že v-i-lomka 1, 2, 3, 3, 3. Asi tak nejako, presne neviem, lebo ja som tam už ako to napísal, lebo to bolo také kus, pokiaľ som si to preložil do slovenčiny, tak mi to aj nejakú dobu trvalo. Takže z tohto videa by to bolo asi všetko, neviem, možno že sa vám ozvem, keď bude niečo také zaujímavé, ale zatiaľ nič také. Takže uvidíme sa opäť niekedy inokedy. Takže čus!